Takže čaute ľudia a ja vás vítam u môjho nového videa z Minecraftu. Ak sa na toto video bude ľúbiť, mohli by ste ma podporiť lajkom a odberom, budem vám za to veľmi vďačný. A dneska je to zo 16. epizódy, čiže bez ďalšieho zdržovania poďme na to. Takže za minulý diel z Minecraftu nám pribudli ďalší traja odberatelia, čiže 3 kvetinky pre nich. A dneska plány, čo by som išiel robiť, ešte dáme tie 3 kvetinky, čiže raz, 2, 3. Ďakujem vám veľmi pekne. A dnešné plány, čo sú, túto záhradku rozšíriť, aby sme mali na trady s villagermi. Ďalšia vec je väčšia vypekáreň, aby to bolo také, že nahádžem tam len nejaké veci, proste čo chcem vypáliť a ono to bude rýchlo proste páliť. Čiže to je dnešný plán, proste je to málo. Ale počas toho, jak to budem robiť buď farmu, alebo vypekáreň, tak určite niečo ešte ďalšie pribudne. Toto idem urobiť hneď. Ja by som to chcel asi tadeto dozadu rozšíriť, ale nie o moc. Aha, tu mám villagerov, 3 dokonca. Ja by som to nechcel o moc rozšíriť, lebo ono to bude zasahovať potom medzi stromy. Čiže budem to musieť nejak potiahnuť. Maximálne nejak potiaľ to asi takto tu robím hranicu. Ono je to docela dosť dole, čiže veľkú časť budem musieť vykopať, ale pustím najprv týchto villagerov. A oni tam čo robá, more? Dobre, ja to idem vykopať. Dobre, to by bolo. Túto trávu tu môžeme aj nechať, však to bude z toho farma. Toto nahradíme. Tak, a potiaľ toto ešte musím dať všetko kameň. Musím dať preč kameň a nahradiť to hlinou. Jo, to je silk touchový. Ten si neviem, či chcem míňať. Idem si vykraftiť pre tu druhý. Mám dosť ironov. Dobre, budem mať kopu ironových krompáčov, však why not. Jo, ale toto je dosť pomalšie. Takže to by takto bolo, rozšírené, ale no, bolo by to rozšírené, čiže toto dám preč, budem to rozšírovať a musím to aj trochu nadizajnovať. No dám aj toto preč, lebo proste inak to nadizajnujem všetko. Tak, ešte túto stranu, čiže, no to potrebuje 5 blokov vždycky vody, čiže 1, 2, 3, 4, 5, tu bude voda, tu bude voda. 1, 2, 3, 4, 5, tu bude voda a tu bude voda. Hneď tam idem aj tú vodu nanosiť, mám tu nekonečný zdroj urobený. Dobre, voda by bola, už to tu len dám. Ja viem, že sa to ešte možno dostúpa dovtedy, ale tak či už. Dám to ešte o 1 blok ďalej, alebo o 2, potom jak dorobím túto záhradku. A teraz design. Mám tu nejaké cobblestone, aj toto pôjde preč. Dal by som to asi nejak tak, no pôjdem sa najprv vyspať, som rád, že mi tá mačka behá. Creeper, rýchlo vyspať sa, idem dole, lebo potrebujem si robiť nejaké kamenné ploty. Budem ich 6 zatiaľ. Kamenné stĺpiky by bolo jeden tu. Takto nejak. Hej, villager tu chodí proste. Vypadnite od táto, toto nejde, oni sa tu boli vychrápať. To zmrdí. Dobre, vykraftím si crafting, lebo aj ten potrebujem, nechce sa mi furt hore behať. Budem potrebovať aj drevo, čiže idem si ho hneď naťažiť. Dobre, 30 logov mi bude stačiť, dúfam. Takto by som to možno urobil nejak provizorne, ale budeme potrebovať viacej dreva. Takto. Dobre, idem skúšať proste, ak by sa to hodilo. Toto sa nenapojí asi, že? Nie. Dobre. Nechoďte mi tam. Toto by sa tam hodilo. Jo, to vyzerá v pohode. On síce tady to vedia preskakovať, ale vyzerá to dobre. Čiže si idem viacej vykrftiť tých plotov a idem to začať vyrábať. Dobre, pol stacku mi zatiaľ bude stačiť, keby som si to náhodou rozmyslel. Čo dúfam, že sa nestane. Vážne mi to mohlo len tam zletiť. Jo, tak toto vyzerá dobre, podľa mňa. Ešte toto tu skopem. Čiže o 2 bloky to takto posujem. Tuto to už nemôžem posunúť, tu mám lávu. Tuto dáme. Toto. Je to na konci. Aha, to mi to trošku nevychádza. No, idem na druhú stranu. Zase nemám hanger. Nice. Takáto záhradka. To vyzerá dobre. Mne sa to ľúbi aspoň. Ešte tento dáme o 2 bloky, to predĺžime. Jak mi to vydá? Uvidíme.
Jo, nice, to som chcel, ale nemáme. Nenapadne ma teraz, jak sa to volá. No proste kamenné fence to budem volať, alebo možno, že sa to tak aj volá. 21 mi už určite bude stačiť. Nádhera. Ešte, čo budem potrebovať, sú torčky. 4 torčky mi budú stačiť podľa mňa na každý kraj, jedna na každý roh. A ešte budem potrebovať 8 týchto trapdoorov. Mám len 5. Dáme sem trapdoory najprv. No tak, tuto som aj nemusel craftiť. Tu som to mal ešte o jedno rozšíriť, ale... asi to aj rozšírim proste o jedno ešte. Ešte do stredu by som niečo robil. Z nejakého strašiaka. Musím si ísť potom pre tekvicu, čo som videl tam za horou. Hneď si idem aj pre tú tekvicu. Balík sena mám. Mám balík sena barskólko. Ale idem si pre papky, no. Dobre, zoberiem si ich už aj viacej, nech ich mám. A aj tie už môžem rovno aj pestovať. Mohol by som už rovno urobiť aj viacej fariem na melóny, tekvice. Musím si ju vyrezať. To hneď aj urobím. Jo, už viem jak. To nikto nevidel, jak som to sa snažil vyrezať. Tak, si kokos, aký strašiak, by som sa posral asi. Ešte mám 2 torčky, čo je dobré, lebo by som mu to dal do rúk. Ty čo tu robíš, mačka? Oni ťa vytlačili, chúďa mačka. Bože, proste villageri vytlačili mačku z domu. A ja viem, jak to aj urobím. Škoda, že som si teraz upratal inventár a proste som to odložil to, čo som chcel teraz použiť. Pôjde sem takto. Tak, a villageri sa nebudú môcť ísť. Čiže záhradka by bola rozšírená. A ďalšia vec, čo som chcel urobiť a čo som hovoril na začiatku, ale zabudol som na to. No, proste som na to zabudol. Čiže idem urobiť tento kaktus, čo tu vyčnieva. A nemám fence, čiže si idem zase pre fence. Nikdy proste nemám to, čo potrebujem. Urobím len toto. Ďakujem. Dobre, idem si urobiť ešte jeden fence. No, ešte jeden fence mi tak chýba. Dobre, netrafil som to. Pozrieme sa, koľko tam je kaktusov. 20 kaktusov, tak tá farma ide. Čo som to chcel urobiť? Farmu a čo? Čo som vážne chcel urobiť? Veď som si kvôli tomu teraz nemusel pozrieť záznam. Ďalšia vec, čo som chcel urobiť, bola vypekáreň. Čiže budem znova potrebovať ten cobblestone. Koľko ja toho potrebujem? Neviem. Proste zo všetkého dreva, čo mám, urobím čestky. Aha, čau, zombíci. Mali zasran. Nice. Dobre. Vypekáreň. Kde ju postaviť? To je na to problém. Tam. Nebude to zase niečo veľké. Dobre. Čestka, double čestka, hopre. Jeden, druhý. PC. Hopre. A dva double čestka. To nepôjde double čestka. Top. Ono to ešte sem, no jasné. Ale aspoň to funguje, som teraz vymyslel, hej. Výborne. Čiže keď sem hodíme pár vecí, tak sa to bude rozkladať, výborne. No, vypekáreň, voilà, ale, ešte že som si sem položil ten crafting, nemusím chodiť hore dole. Tú lávu aspoň teraz využijem, a to je kyblíky, a to bude proste palivo. Dám to sem, jedno, druhé, vypekáreň, ale to sa bude ešte rozširovať. Ja viem, že to pri každom hovorím, ale však máme čas, ja sa niekde s tým neponáhľam. Oni doslova, títo, majú krajší dom, než ja, čo keď prídete, tak si pozrite, wow. Ale proste keď prídete tu, je, Ja som hovoril v minulom dieli, že by som si postaval nový dom. To je pravda. A že by som postaval farmu na med. Aj to je pravda, aj to sa stane, ale ten úl viem zobrať až v noci, keď tam budú všetky včely. Mám silk touchový krompáč na to. Čiže budem musieť počkať do noci, ale zatiaľ idem niečo robiť, ako napríklad toto. Už tu docela máme dosť sugarcaneov, ešte tu boli padnuté. Čiže to je len dobré, to bude aspoň na papier. Proste keď ich nepotrebujem, tak ich mám dosť, ale keď ich potrebujem, tak ich málo. Máme tu strašne veľa úlov. Ja by som si tu možno urobil aj nejakú záhradku. Tu majú med. Si to zoberiem s dovolením. Teraz by som ich mohol zobrať, teraz keď sú tam. Nice! Mám ich tu. Bude on. Snad som nezobral úl. Ale tak má tu dosť úlov, jeden je tam a jeden je tu. Dobre, ja dúfam, že sa vám dnešné video ľúbilo. Ak áno, mohli by ste ma podporiť lajkom, odberom, budem vám za to veľmi vďačný. A my sa vidíme u ďalšieho videa. Čau!